Medicína vyvíja všetky možné kroky, aby sme, pokiaľ to je možné, umožnili tomu dieťatku pobyt v maternici čo najdlhšie. Na druhej strane, uvedomiať si to, že naši kolegovia z novorodeneckých oddelení a novorodeneckých kliník dokážu dneska v úvodzovkách zázraky, sme možno odvážnejší a pristúpime k ukončeniu tehotenstva aj skôr v týždňoch, kedy by sme ešte k takémuto kroku nepristúpili niekedy v minulosti. Rozhovor s docentom Biringerom na tému predčasný pôrod a balík výhod v hodnote 100 eur pre bábätko vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Meníme životy k lepšiemu. Dobrý deň, som Kamil Biringer, som prednostom gynekologicko-pôrodníckej kliniky Jesenovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského a Univerzitnej nemocnice v Martine. Som gynekolog-pôrodník a s kolektívom mojich spolupracovníkov, lekárov a sestier sa snažím poskytovať zdravotnú starostlivosť v tomto odbore tak najlepšie, ako vieme, s prihliadnutím na svetové najnovšie poznatky medicíny. Dnes by sme sa porozprávali, alebo by som povedal niečo o predčasnom pôrode, ako o fenoméne, ktorý je spätý s našou profesiou a predstavuje istý problém, tak z medicínskeho hľadiska, ako aj zo socioekonomického hľadiska a vôbec z pohľadu života rodín na Slovensku a vo svete. Predčasný pôrod vo verejnosti je vnímaný ako niečo, čo nie je úplne prirodzené, čo je späté s predčasne narodeným dieťatkom, s nástupom predčasných kontrakcií, podstatne skôr, ako by sme očakávali v tom termíne pôrodu, kedy by malo byť už dieťa donosené a pripravené bez nejakých väčších problémov fungovať aj mimo tela matky. Avšak dnes hovoríme práve o syndróme predčasného pôrodu kvôli tomu, že jeho príčin je veľké množstvo. Nie sú to len kontrakcie, nie je to napríklad len otok plodnej vody, nie je to len otázka infekcie, ale sú tam rôzne príčiny, ktoré môžeme klasifikovať do rôznych kategórií. Jednou z týchto kategórií sú maternálne faktory alebo maternálne príčiny, to znamená rôzne ochorenia matky. V dnešnej populácii sa stretávame s tým, že materstvo a tehotenstvo sa odsúvajú do vyšších vekových kategórií. Je to jeden z rozhodujúcich faktorov, ktorý ovplyvňuje aj výsledky poskytovanej zdravotnej starostlivosti voči matke aj voči jej dieťatku, pretože narastajúci vek rodičiek je úplne úzko spätý s narastajúcou frekvenciou iných diagnóz, ktoré výrazne priťažujú priebehu tehotenstva, priebehu pôrodu aj všetkým následkom, ktoré po pôrode nastávajú tak z pohľadu matky, ako aj z pohľadu plodu. Niekedy musíme ukončiť to tehotenstvo predčasne, v podstate v nižších týždňoch tehotenstva, ako je termín pôrodu, práve preto, že máme vyčerpané liečebné možnosti z pohľadu mami. Druhou kategóriou príčin sú vedľajšie diagnózy dieťatka, nejaké či už jeho postihnutie, alebo jednoducho nejaký jeho problém v raste, vo funkcii placenty a podobne, kedy opäť to nie je len o predčasnom pôrode z pohľadu nástupu kontrakcií, otoku plodnej vody, ale tehotenstvo sme nútení ukončiť práve preto, že rizika jeho pretrvávania pre dieťatko by znamenali vyššie percentuálne ohrozenie jeho zdravotného stavu a možno aj priamo života, ak by to tehotenstvo trvalo dlhšie. To znamená, že naše rozhodovanie pôrodníkov sa pohybuje na vážkach, kde sú benefity, prínosy a kde sú riziká, či už ukončenia tehotenstva aj za cenu predčasne narodeného dieťatka, alebo naopak predĺžovania tehotenstva do vyšších týždňov tehotenstva tak, aby sme minimalizovali na jednej strane rizika z nedonosenosti dieťaťa, na druhej strane, aby sme nezvyšovali rizika, ktoré sú spojené s inou morbiditou, prípadne mortalitou. Ak by sme optiku nášho vnímania predčasného pôrodu zúžili na predčasný pôrod tak, ako je vo všeobecnosti vnímaný, že nastúpia nám nejaké kontrakcie alebo otečie plodová voda, tak vtedy môžeme hovoriť o nejakých základných príznakoch nastupujúceho predčasného pôrodu. Nastupujúci predčasný pôrod môže byť symptomatický, ale môže byť do istej miery aj asymptomatický, to znamená, že nemusí mať žiadne príznaky. Jednou z príčin predčasného pôrodu je nedostatočnosť funkcie krčka maternice, kedy tá tehotná žena ani nemusí pociťovať nástup kontrakcií, nemusí mať vôbec žiadne ťažkosti, ale v priebehu pravidelných
prenatálnych poradní u svojho zmluvného gynekológa, prípadne pri tehotenskom ultrazvuku v jednotlivých screeningových vyšetreniach môže byť zistené to, že krčok maternice nedostatočne plní svoju úlohu, že dochádza k jeho skracovaniu, k jeho zmeknutiu, dokonca k jeho otváraniu. A teda hovoríme o tzv. Progresii vaginálneho nálezu alebo nálezu na pôrodných cestách, ktorý v konečnom dôsledku môže viesť aj k tomu, že to dieťatko sa môže predčasne narodiť. Nástup kontrakcií v takomto prípade je skôr sekundárny, kedy to už v podstate len završí celý tento proces cervikálnej insuficiencie. To je skupina žien, ktoré nemusia mať vôbec žiadne príznaky, ale majú riziko predčasného pôrodu a vyžadujú si nejaký aktívny manažment z pohľadu pôrodníka. Druhá skupina žien je práve tá, ktorá má príznaky nastupujúceho pôrodu. Častokrát sa stretávame s tým, že maminky nám udávajú tvrdnutie brucha. Dokonca priamo nám povedia, že majú kontrakcie, najmä tie, ktoré už rodili a ktoré vedia, čo tá daná kontrakcia je. Niektoré môžu pociťovať len nejaký ľahký diskomfort, občasné stvrdnutie brúška. Podstatné ale je to, či táto kontrakčná činnosť má účinok na pôrodné cesty. Či dochádza ku skracovaniu a otváraniu krčka maternice a k zostupovaniu dieťatka do pôrodných ciest. Prípadne, či tento stav je kombinovaný aj s nejakou inou patológiou. A jednou z takýchto patológií a jedným z príznakov je práve otok plodovej vody. Nie vždy predčasný pôrod musí byť spojený s predčasným otokom plodovej vody, avšak ak nastane takýto fenomén, že tá plodová voda nám otečie pod vplyvom toho, že prasknú plodové obaly, zvyšuje sa výrazne riziko predčasného pôrodu, už len z pohľadu toho, že končí prirodzená funkcia plodových obalov a preto nastáva komunikácia medzi dutinou maternice a pôrodnými cestami, kadiaľ tá plodová voda odteká. Najväčšou zložkou plodovej vody u dieťatka v 2. a 3. trimestri je moč plodu. Čiže plodová voda má tendenciu, ak nie sú iné faktory, sa postupne dotvárať, čiže tento otok plodovej vody môže byť aj dlhodobý, ak nedochádza ku progresii vaginálneho nálezu. Tu ale tým, že plodové obaly sú narušené, dochádza ku narušeniu prirodzenej bariéry, ktorú oni biologicky vytvárajú voči tzv. Ascendentnej infekcii. To znamená, že v takomto prípade je podstatne vyššie riziko, že mikroorganizmy, ktoré sú normálne prítomné u ženy v pošve, v jej pošovom prostredí, môžu sa, laicky povedané, vyšplhať, dostať sa cez cervikálny kanál, cez ten pôrodnický kanál, až priamo do dutiny maternice a môže tam dochádzať k ich pomnoženiu, k ich rastu a k ich rozšíreniu nielen do dutiny maternice ako takej, ale aj do plodovej vody, na plodové obaly, ba dokonca v konečnom dôsledku sa môžu tieto baktérie ocitnúť aj priamo v organizme plodu. Vtedy nastupuje zápalová reakcia, zápalová odpoveď plodu, ktorá nás neteší. Tomuto stavu sa chceme jednoznačne vyhnúť, pretože kombinácia nedonosenosti dieťaťa a prítomnej infekcie podstatne výrazne zhoršuje jeho popôrodný stav. Dokonca môže byť priamo zodpovedná za to, že tento stav nie je možné zvládnuť a o takéto dieťatko môžeme prísť. Tendenciou moderného pôrodníctva, ale nielen pôrodníctva, perinatológie ako takej, čiže odborov združených, ktoré hľadia na matku a dieťa ako na jednu jednotku počas tehotenstva, je, aby tehotenstvo samozrejme prirodzene trvalo, pokiaľ je to možné v úvodzovkách tých 40 týždňov. Čiže pokiaľ je to možné, naozaj to dieťatko by malo ostať v maternici v tom najprirodzenejšom prostredí tak dlho, ako sa len dá, ale nie za cenu jeho ohrozenia práve počas života v maternici. Preto medicína vyvíja všetky možné kroky, aby sme, pokiaľ to je možné, umožnili tomu dieťatku pobyt v maternici čo najdlhšie, prípadne, ak to možné nie je, aby sme načasovali pôrod na také obdobie, aby sme minimalizovali rizika pre dieťatko za jeho nedonosenosti, alebo aby sme urobili nejakú intervenciu, nejaký zásah, nejaké preventívne kroky, aby sme takéto rizika potlačili. Spôsobov je viacero. V prvom rade si musíme klásť otázku, o ktorý týždeň tehotenstva ide, aké staré je to dieťatko. Samozrejme, úplne logicky, čím je týždeň tehotenstva nižší,
čím to dieťatko je bližšie k tej hranici pomyselnej medzi 24. a 25. týždňom, rizika pre neho sú podstatne, podstatne vyššie. A to sú rizika voči prežitiu ako takému, ale aj voči kvalite života. Lebo jeden aspekt je, koľko detičiek nám prežije predčasný pôrod. Ďalší aspekt, a to nie len vo vzťahu k tomu dieťatku, je, akú kvalitu života bude mať. Predčasný pôrod totiž to nie je diagnóza dieťaťa. Nie je to ani diagnóza matky. Nie je to dokonca ani diagnóza matky a dieťaťa. Predčasný pôrod sa bohužiaľ môže stať aj diagnózou celej rodiny. Postihnuté dieťatko v rodine zasiahne rodinu ako celok. A toto je ten hlavný rozmer predčasného pôrodu. Naša starostlivosť nezačína a nekončí len na pôrodnici, prípadne na novorodeneckom oddelení alebo na novorodeneckej klinike, ale ten manažment pokračuje ďalej s tým, ako sa to dieťatko vyvíja. V našich rukách je, aby sme vystihli moment, kedy to tehotenstvo môžeme ukončiť, tak, aby ten vývin, nielen v maternici, ale aj potom, a aj ten neskorší, bol pre dieťatko čo najoptimálnejší. Jednou z možností, ako intervenovať voči predčasnému pôrodu, je u symptomatických matiek alebo u matiek, ktoré majú objektivizovanú činnosť maternice, čiže prítomné kontrakcie, snaha o ich zastavenie. Tu máme celú plejadu liekov, ktoré je možné použiť, či už ako tzv. Monoterapiu alebo ako kombináciu liečiv. A hneď na začiatku treba povedať, že bohužiaľ ani jedno z liečiv nie je úplne 100%. Napriek našim snahám, napriek možno aj agresívnej liečbe, v snahe vyhnúť sa kontrakciám, potlačiť ich, nemusí k tomu dôjsť a kontrakcie môžu byť naďalej prítomné. Tu môžeme využívať procesy tzv. Akutnej tokolízy. To sú lieky, ktoré sú používané krátkodobo, v horizonte 1 až 2 dní, na veľmi silné radikálne potlačenie kontrakcií, aby sme získali čas v tých prípadoch, kedy ide o veľmi nedonosené dieťatko, a dali mu šancu sa na ten predčasný pôrod, ktorý nás zrejme naozaj čaká, čo najlepšie pripraviť. Jednou z tých možností, ktorá sa kombinuje s takouto akutnou tokolízou, je použitie tzv. Kortikosteroidov. Kortikosteroidy sú lieky steroidnej povahy, ktoré sú podávané maminke v cykle počas 24 hodín v 2, 3, prípadne 4 dávkach, podľa toho, aký protokol sa používa, aké liečivo sa používa. A hlavným významom týchto liečiv je naštartovať tzv. Maturáciu alebo dozrievanie toho predčasného dieťatka, predčasného plodu, najmä jeho dýchacieho systému, pretože ten je pre nás najzásadnejší. Moment prvého nádychu je absolútne to prvé, s čím sa dieťa stretáva potom, ako sa zmení jeho život z vnútromaternicového prostredia na mimomaternicové prostredie. Každý logicky vie, že pokiaľ sa nedokáže normálne nadýchnuť, je to veľký problém, bez dýchania sa nedá prežiť. Preto našim hlavným cieľom je, aby sme naštartovali procesy, ktoré v pľúcach dieťatka vyvolávajú tzv. Tvorbu a vylučovanie surfaktantu, látky, ktorá umožňuje nadýchnutie sa dieťatka. Jednak mechanizmom prvého nádychu, ale aj ďalej, aby bola tá ventilácia možná a adekvátna. Nedostatok kyslíka totiž to znamená tzv. Distres dieťaťa alebo novorodenca s možným postihnutím či už periférnych alebo centrálnych orgánov, najmä mozgu. A mozgové funkcie, pokiaľ sú mozgové bunky poškodené, nedostatkom kyslíka nie je možné obnoviť, respektíve nie je možné ich obnoviť v plnej miere, ak je takýto problém veľmi vážny. V extrémnych prípadoch môžu viesť ku závažnému tzv. Neurologickému deficitu, k narušeniu vývinu dieťatka z tej neurologickej stránky so všetkými následkami, ktoré k tomu vedú, či už psychickými, behaviorálnymi alebo fyzickými, alebo v extrémnych prípadoch môže dôjsť aj ku úmrtiu dieťaťa, či už v maternici alebo mimo nej. Dnes sa naozaj veľmi živo diskutuje, akú kombináciu týchto liekov na potláčanie kontrakcií používať, pretože aj tieto lieky majú mnoho nežiaducích účinkov. A v pôrodníctve platí odveka zásada. Veľmi dôležitá zásada. Liek, ktorý nie je indikovaný, čiže liek, na ktorého použitie nemáme pádny dôvod, je kontraindikovaný. Čiže sa v tehotenstve nemá používať, pretože môže negatívne pôsobiť tak na matku, ako aj na to, a to podčiarkujem, na to nedonosené dieťa, ktoré je ešte len v dramatickom procese vývinu. Tam je to najcitlivejšie obdobie
A toto obdobie ovplyvní celý život toho jedinca. A ako som povedal, nie len jedinca, ale aj rodiny a spoločnosti okolo neho. Čiže to má naozaj pádny aj socioekonomický dopad. Nie len ten medicínsky aspekt. Ďalšou možnosťou je v indikovaných prípadoch použitie antibiotík. Jednou z hlavných príčin predčasného pôrodu v dnešnej dobe je prítomnosť infekcie. Vysvetlili sme si, čo znamená klasická ascendentná infekcia. Avšak mikroorganizmy sa do dutiny maternice, dokonca do plodu, môžu dostať aj inými cestami, nemusí to byť len pri otoku plodnej vody. A práve nástup kontrakcií môže byť prvou alebo jednou z prvých známok prebiehajúcej infekcie v maternici. Baktérie, ktoré sa dostávajú do prostredia pôrodných ciest a dutiny maternice, totižto produkujú rôzne biologické aktívne látky. A tieto látky svojím efektom môžu spôsobiť práve nástup kontrakcií, ale aj predčasné dozrievanie pôrodných ciest, predčasné zmeknutie krčka maternice, jeho predčasné otváranie, jeho skracovanie. A keď sa tento zložitý mechanizmus rozbehne naplno, veľmi ťažko je ho nejakým spôsobom potlačiť. Použitie antibiotík teda môže mať do istej miery taký terapeutický efekt, avšak antibiotika tiež nemôžeme len tak bezhlavo neindikovane podávať, môžu byť aj kontraproduktívne. Účelom ich podania nie je len to predchádzanie alebo liečba infekcie v pôrodných cestách. Ak ju totižto už máme naozaj v pôrodných cestách veľmi intenzívne rozbehnutú, v takom prípade platí premisa radšej to dieťatko porodiť predčasne, ale neinfekčné, ako to tehotenstvo zbytočne naťahovať a riskovať to, že infekcia sa stane nekontrolovateľnou a nezvládateľnou. V konečnom dôsledku sa to dieťatko tak či tak predčasne narodí, avšak bohužiaľ aj s prítomnou infekciou, ktorá podstatne viac zhorší celú tú starostlivosť a aj prognozu dieťaťa do budúcna. Čiže je to celý komplex a celé spektrum liečiv, ktoré my môžeme použiť tak na zabránenie prítomných kontrakcií, na potlačenie infekcie, na podporu dozrievania dieťatka. A je to taká mozaika, ktorú skladáme. A to je aj zaujímavé na tej našej profesii, že my naozaj musíme ten postup individualizovať. Napriek tomu, že existujú nejaké nadnárodné a medzinárodné odporúčania, ktoré vznikli z múdrych hlav, z pohľadu expertov, nielen na základe ich osobných skúseností, ale na základe naozaj relevantných vedeckých štúdií, ktoré pojednávajú v počtoch prípadov v tisícoch, 10 000, tak napriek tomu sú to odporúčania, ktoré sú generalizované, sú všeobecné, ale v konečnom dôsledku my musíme naozaj zohľadniť mnoho faktorov v danej konkrétnej tehotnosti a podľa nich nastaviť tú liečbu. Niekedy nie je dokonca ani čas na to, aby tá liečba začala. Niekedy musíme ísť do toho, že to tehotenstvo predsa len ukončíme predčasne. A tu našťastie treba povedať, že napriek tomu, že celková frekvencia, celková prítomnosť predčasných pôrodov v populácii sa nejako dramaticky za posledné dekády nezmenila, nastal tu jeden veľký, alebo jedna veľká zmena, alebo dve veľké zmeny. Prvou z nich je podstatné zlepšenie starostlivosti o predčasne narodeného novorodenca. Tu naozaj urobila medicína obrovský skok a v tomto prípade ja už si nedovolím pokračovať ďalej. To už je skôr otázka na neonatológov, na špecialistov, ktorí poskytujú takýmto nezrelým a extrémne nezrelým detičkám svoju dennú rutinnú starostlivosť. Druhá vec je, že práve vďaka týmto vplyvom, vďaka zlepšeniu tej poznatelnej starostlivosti, starostlivosti o predčasne narodeného novorodenca, možno aj pôrodníci sú dneska odvážnejší. Nám ako keby sa to spektrum tých predčasných pôrodov tak trošku rozštiepilo. Jednak sme v mnohých prípadoch schopní to tehotenstvo posunúť vyššie, do vyšších týždňov tehotenstva, a to niekedy aj veľmi slušne, naozaj aj o 4 a viac týždňov, čo výrazne zlepšuje tie výhliadky predčasne narodeného dieťatka. Na druhej strane, uvedomiať si to, že naši kolegovia z novorodeneckých oddelení a novorodeneckých kliník dokážu dneska v úvodzovkách zázraky, sme možno odvážnejší a pristúpime k ukončeniu tehotenstva aj skôr v týždňoch, kedy by sme ešte k takémuto kroku nepristúpili niekedy v minulosti. Takže naozaj je teraz tá tendencia na jednej strane
posunúť to tehotenstvo do najvyšších možných týždňov tehotenstva, tak blízko k termínu, ako sa len dá. Na druhej strane, ak si to situácia vyžaduje, urobíme opatrenia, ako sme si spomenuli, na to, aby dieťatko čím skôr v vozovkách dozrelo, aby sme pripravili aspoň tie plúcka, aby sme zastabilizovali tzv. Hematoencefalickú bariéru. To znamená, je to bariéra v mozgu, pretože mozoček predčasne narodeného novorodenca je veľmi náchylný na poškodenie, napríklad pri nedostatku kyslíka, pri infekcii a podobne. A ako náhle máme tieto povinné kroky splnené, môžeme si dovoliť tehotenstvo ukončiť. A potom dúfať v to, že naši kolegovia urobia všetko preto, aby tomu dieťatku pomohli. Napriek tomu, že predčasný pôrod pre nás stále je akýmsi strašiakom, našťastie moderné medicínske postupy, či už v pôrodníctve, ale aj v novorodeneckom lekárstve, nás trošku vedú k optimizmu. A nie len medicínske postupy. Našťastie máme mnoho aktivít, ktoré sú aj nemedicínske a umožňujú rodinám, ktoré sa starajú o predčasne narodené dieťatko, preklenúť to najhoršie obdobie vývinu a pomôcť im tak, aby sa ten konkrétny jedinec začlenil do spoločnosti tak najlepšie, ako sa len dá. V tomto prípade som naozaj veľkým optimistom. Predčasný pôrod sa nám nepodarí eliminovať. Predčasný pôrod tu bol tisíce rokov, je tu teraz a bude aj po nás. Bez ohľadu na to, v akej modernej spoločnosti žijeme. Našou úlohou je, aby sme urobili všetko preto, aby sme tak dieťatku, ako aj jeho mame a rodine, uľahčili život, aby sme používali čo najpresnejšie a najmodernejšie metódy diagnostiky, liečby a celkového manažmentu tohto stavu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť všetkým tým, ktorí mali chuť a čas sa pozrieť na toto video. Verím, že vám možno otvorilo nejaké nové horizonty, možno vám otvorilo množstvo ďalších otázok, ktoré verím, že budeme mať šancu zodpovedať možno pri našich ďalších stretnutiach alebo pri osobnej konzultácii aj na našej klinike v našom perinatologickom centre v Martine. Túto epizódu a najširšiu ponuku benefitov pre celú rodinu vám priniesla Unión zdravotná poisťovňa. Meníme životy k lepšiemu. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.